Táto investičná akcia je reakciou na neustále klimatické zmeny. Sú na to použité finančné prostriedky z rozpočtu mesta, ktoré sú účelovo viazané práve na takéto zelené témy. Súčasťou dodavateľských prác je zakopanie retenčných nádob, ktoré zadržiavajú vodu z dažďových zvodov a následne budú používané na zavlažovanie zelene. Súčasťou tejto stavby je aj dodávka 17 zrastlých stromov, ktoré by mali mať niečo okolo 5 metrov. Tak ja verím, že po dokončení, po dobudovaní a výmene asfaltovej plochy na polopriepustnú dlažbu a po dobudovaní mobiliárov, lavičiek, prípravy na vodnú hmlu bude táto stavba slúžiť našim obyvateľom a výrazným spôsobom skrášli túto časť na meste. Podľa ostatného kontrolného dňa je predpoklad, že práce pokračujú podľa harmonogramu v miernom predstihu a je predpoklad, že by mali byť ukončené začiatkom novembra tohto roku. Celkový rozpočet na túto stavbu je 750 000 eur.